Vzťah k inštitúciám, tým medzinárodným nejaký špecifický ani osobitý nemám. Ale môžem teda potvrdiť, že som mala možno trošku šťastia, možno nejakú výhodu, že som teda mala možnosť zúčastniť sa na niekoľkých medzinárodných pobytoch priamo v európskych inštitúciách. Prvý bol v roku 2005 v Rade Európy, kde som bola ako stážistka na oddelení pre kočovníkov a Rómov teda, v rámci divízie zaoberajúce sa sociálnymi záležitosťami. A tam som si v podstate mala možnosť vyskúšať, že jednoducho rómska problematika nie je iba téma, ktorá zaujíma možno ľudí a aktivistov na Slovensku, ktorými som teda bola predtým v kontakte, ktorým som nejakým spôsobom pracovala, ale že jednoducho je to téma, ktorá sa naozaj týka ako širšieho nejakého, že to má teda širší rozmer a že je to aktuálne vo viacerých krajinách. Bolo to také príjemné celkom zistiť, že niekto, kto je ako keby nadnárodná inštitúcia, v prípade tej Rady Európy, že sa trošku zastáva tých Rómov. Že tam som mala trošku pocit taký, že sa v niečo môžeme spoľahnúť. Že to nie je iba také, že sme sami tým, že nemáme teda svoju vlastnú krajinu, máme iba jazyk, sme teda rozprestretí v tých rôznych ako národných krajinách, ale nemáme tú vlastnú zem svoju. Ale tá Rada Európy dala trošku pocit, že vlastne ako dáva pozor na to, aby sa zase až tak zle nezaobchádzalo s tými Rómami, ako v podstate by možno ešte aj by sa teda zaobchádzalo, keby tá inštitúcia po druhej svetovej vojne nevznikla. Takže to bolo trošku také bezpečie a také akože celkom pozitívne zistenie, že síce na Slovensku to tak neprežívame, konkrétne ľudia, ktorí majú možno nejaké problémy alebo proste sa potýkajú s tou ťažobou, ktorá teda akože sa téma prináša, ale že jednoducho sú inštitúcie, ktorým záleží na tom, aby to proste nejakým spôsobom posunuli k tomu lepšiemu a aby aj Rómovia boli braní ako normálni rovnocenní občania, a to je jedno v akej krajine. Mala som možnosť práve v tej Rade Európy zistiť, že aj zo Slovenska tam bolo pár mladých ľudí, mladých Rómov, teda nejakým spôsobom mojich rovesníkov, ktorých som predtým nepoznala, ale mala som to šťastie, že som s nimi potom mohla ďalej spolupracovať. A jedným z takých nejakých výrazných ľudí, osobnosti, ak to tak môžem nazvať, je asi Stano Daniel, s ktorým som potom, v podstate on, ako keď som ja skončila v 2005 tú stáž, tak on hneď nastúpil, takže sme vlastne boli ako keby aj v jednom roku, len on v ďalšom ako termíne a nadväzovala vlastne na aktivity, ktoré ja som tam v Rade Európy začala. Robila som tam taký mesačník aktivít rôznych rómskych a v podstate oni s tým pokračovali potom ďalší stážisti. Viem možno ešte o nejakých ďalších 3-4 ľuďoch, ale Stano bol asi taký nejakým spôsobom najvýraznejší aj v tom význame, že teda ostal v tejto problematike a že je veľmi aktívny aj do súčasnosti. A mala som možnosť potom s ním hlavne byť na mnohých ďalších stretnutiach medzinárodných. Možno hlavne mládežníckych, ktoré boli tiež organizované práve pri Rade Európy a aj v nejakých spoločných projektoch konkrétnych. Čo bolo také akože nejakým spôsobom zaujímavé a poučné a čo vidím, že jednoducho síce trvá niekoľko rokov, ale v konečnom dôsledku sa to objavuje potom ako v tých slovenských reáliách. Vo vzťahu k Rómom je to, že vlastne tam sú rôzne oddelenia. Jedno, ktoré som spomínala, to oddelenie pre kočovníkov a travelerov, kočovníkov a Rómov. A potom ďalšie zamerané na vzdelávanie, ktoré ako keby na inej divízii, na divízii vzdelávania, kde sa tiež venuje teda Rómom. A práve tieto oddelenia majú rôzne politiky a odporúčania pre národné krajiny, teda členské krajiny Rady Európy, vo vzťahu k Rómom v rôznych témach. A nepoviem presné znenie akože dokumentov, ale viem, že proste boli odporúčania k tomu, aby sa jednoducho napríklad robilo kurikulum proste z rómskeho jazyka, z histórie, dejín, aby sa to proste implementovalo na základných a rôznych školách, aby sa jednoducho dostalo do povedomia ľuďom, aby sme v tom pokračovali, aby sme produkovali nejaké proste knihy, vôbec ako aby rómsky jazyk a kultúra by proste nezanikali. A tie odporúčania boli, na tom sa pracovalo a postupne sa to dostáva ako do života, aj keď možno nie v takom rozsahu, ako by to bolo potrebné a vhodné, ale vidím nejaký posun za tie roky. Takisto potom aj v rôznych sociálnych politikách. Prípadne, poviem taký jeden veľmi konkrétny príklad, ešte pred pár rokmi proste rada urobila také odporúčania, že by bolo vhodné zamestnávať mediátorov v rómskych komunitách.
a bolo na národných krajinách, ako sa s tým vysporiadajú, aké programy si vymyslia a čo aj mnohé krajiny teda urobili, Slovensko takisto. Len potom pred 3 rokmi v podstate Rada Európy prišla aj s takým medzinárodným projektom, ktorý bol teda pre rómske komunity a mala som to šťastie, že som vlastne mohla v rámci inštitúcie, v ktorej teraz aj momentálne pracujem, implementovať ten projekt. Takže vlastne som priamo videla, že som vedela, že proste Rada Európy vymyslela nejakú politiku pred rokmi a potom za niekoľko tých ďalších rokov prišla už s konkrétnym krokom, začala niečo implementovať a dokonca som sa toho priamo zúčastňovala. Ak sa na to mám pozerať z tejto strany, tak musím povedať, že nie som si vedomá žiadneho takého nejakého prístupu zo strany slovenskej vlády, že by proste prišla s nejakým návrhom, s nejakou politikou, ktorá by bola ako keby motivujúca pre ostatné krajiny alebo napríklad aj pre tie medzinárodné inštitúcie. Hej, takže až na takúto úroveň to určite nikdy nedošlo, ale s tým, že vlastne mám tú skúsenosť z rôznych medzinárodných projektov, nielen túto stáž, o ktorej som hovorila, ale vidím, že Slovensko implementuje niektoré politiky na celkom slušnej úrovni a boli by vhodné, keby sa proste implementovali na takéto... Jednoducho chcem povedať to, že máme niečo, čo môžeme ponúknuť aj iným krajinám, z čoho by sa iné krajiny mohli poučiť ako vo vzťahu k Rómom, len ako keby sme si to nevedeli dobre odprezentovať, dobre to predať. Respektíve ako keby tí zodpovední ľudia v tom nevidia nejakým spôsobom potrebu, význam a neprepájajú tieto akože aktivity s tými na medzinárodnej úrovni. Že ako keby si strácame tú šancu získať si možno lepšiu pozíciu, lebo ja som okrem tej stáže v Rade Európy potom ešte mala možnosť byť na stáži aj v komisii, v Európskej komisii v Bruseli. Ďalší rok, v roku 2006, tam som zase získala akože ďalší obzor, ďalšie skúsenosti. Prišla som do kontaktu aj s medzinárodnými akože, neziskovými organizáciami a asi rok alebo 2 roky na to som mala možnosť stať sa členkou takej medzinárodnej iniciatívy, ktorá sa teda nazývala že Decade Watch, akože monitorovanie dekády. A dekáda teda, o ktorej hovorím, je dekáda začleňovania Rómov. Je to medzivládna akože iniciatíva na roky 2005-2015. A jednoducho som bola v tíme, ktorý prichádzal do styku s tým, že monitoroval, čo naša vláda teda robí vo vzťahu k Rómom, pretože dopredu boli určené nejaké politiky, nejaké akčné plány a jednoducho my sme dávali na to nejakým spôsobom odporúčania, že proste keď niečo neimplementujú, niečo nevedia, tak jednoducho čo by sa možno mohlo spraviť lepšie. A v tomto význame, ale robilo sa to prvé 2-3 roky a v každej krajine tej členskej z tej dekády sa vlastne aktivisti shodli na tom, že to nie je dostatočné. Že tie vlády naozaj nie sú dostatočne proaktívne a že už sú aj prostriedky finančné v podstate a sú aj ako keby zákony a že ešte stále sa nejak výrazne tá situácia akože hlavne chudobných Rómov nemení, marginalizovaných. Takže čo ďalej? A proste skupina aktivistov rómskych dospela takého štádia, že začala viacej tlačiť na medzinárodné inštitúcie, hlavne na komisiu a na Európsky parlament. A to bolo niekedy v roku 2006-2007. A postupne akože dosiahli sa výrazné kroky, výrazné akože posuny, čo ja si myslím, že má naozaj akože z historického ako nejakého takého kontextu akože veľký význam, čo možno zistíme až o niekoľko rokov, že sa stala taká veľmi dôležitá vec a to je tá, že títo aktivisti ako keby prinútili urobiť komisiu najprv revíziu všetkých politik, ktoré sú zamerané na Rómov. Čo si mysleli, že asi budú Rómovia s týmto spokojní, ale jednoducho neboli spokojní. Takže ten proces pokračoval ďalej a v konečnom štádiu komisia uznala, že bude potrebné, aby vytvorila aj politiku, ktorá je ako keby plošná pre všetky členské krajiny. A to sa stalo v roku 2011, kedy proste dala smernicu, ktorá prikazovala krajinám vytvoriť národnú integračnú stratégiu pre Rómov úplne v všetkých členských krajinách Európskej únie. A jednoducho majú povinnosť vytvoriť relevantné a hlavne akože reálne plány na zlepšovanie situácie akože Rómov vo mnohých oblastiach, hlavne v strategických. A teda to sú témy, ktoré sa týkajú bývania, vzdelávania, zamestnanosti a zdravotného stavu Rómov. A samozrejme, každá krajina mala priestor určiť si tam ešte nejaké svoje vlastné špecifické ako priority, ktorým sa chce venovať a kde teda cíti potrebu niečo zlepšovať.
Táto stratégia sa takisto monitoruje, krajiny majú povinnosť tie veci, ktoré sú určili, naplňať a referujú to proste komisii. Tým chcem povedať to, že toto je proste veľký posun, že už to nie je iba na také nejaké deklaratívnej ako rovine, že my sme teda Európska komisia, vy Rómovia ste naši občania, ale urobili sme ďalší krok, teraz hovorím ako keby za tých komisárov, za tú Európsku komisiu. Záleží nám na tom, či jednoducho sa vám v tej vašej národnej krajine naozaj tí politici venujú, či sa to starajú jednoducho, či vás integrujú do spoločnosti a či vytvárajú proste príležitosti a možnosti pre vás, aby ste boli občania ako všetci ostatní. To je jedna rovina. Toto všetko sa deje, takže po tej teoretickej strane je to ako keby na dobrej úrovni. Ten základ je tam teda položený. Porovnala by som to možno k niečomu podobnému, ako keď proste po tej druhej svetovej vojne teda tá Rada Európy vznikla, lebo sa dohodli krajiny na tom, že teda už nechcú dopustiť situáciu, aby niektorá proste krajina prevládla, jednoducho ako sa spustila prípadne tretia svetová vojna. Jednoducho sa dohodli na tom, že ľudia budú žiť v mieri, bez nejakých vážnych konfliktov a že sa začnú dodržiavať ľudské práva. Takže áno, aj Rada Európy nám urobila nejaký základ, že nám urobila chartu ľudských práv a má rôzne smernice a má rôzne odporúčania, ako ktorým sa teda národné krajiny podpísali a teda snažia sa ich dodržiavať. To isté teda teraz spravila tá komisia, že má tú národnú stratégiu, monitoruje krajiny a teda na tej druhej strane to presne všetci vidíme, že ešte stále to nestačí, že ešte stále je proste situácia taká, že v krajinách ako sa dvíha práve že nacionalizmus, nielen na Slovensku, ale v mnohých európskych, extrémizmus a že vlastne základy teda také nejaké politické sú teda postavené, sú v poriadku, ale tá realita pre tých ľudí bežných je stále proste nepríjemná, nepriaznivá a keby sme sa na to tak skepticky a proste pragmaticky pozreli, tak ako je veľmi ťažko sa hľadať nejaké také, že pozitívne do budúcnosti, lebo keď to pôjde týmto smerom, tak ako neviem si predstaviť, že to bude mať dobrý koniec pre Rómov a vôbec možno celkovo pre krajiny, lebo to ako keby vyzerá, že tie vzťahy sa ešte oveľa zhoršia a že to naozaj nebude nič pozitívne, čo nás čaká v blízkej budúcnosti. Pokiaľ sa niečo zásadné nezmení, nestane a jednoducho, pokiaľ sa tie podmienky nebudú proste výraznejšie akože meniť. Ako poviem, že v prospech Rómov, ale čo mne tu celé chýba je to, že vlastne tá majoritná časť nechápe, prečo my tých Rómov musíme dostať ako keby na vyrovnanú úroveň a prečo potom akože keď už budú na rovnakej úrovni, prečo už potom môžu byť uplatňované všetky zákony, ktoré platia pre ne-Rómov. Ale kým sa toto nedieje, že na jednej strane nie je to pochopenie, na druhej strane je proste tá depresia z toho celého, že ako sa ťažko tým Rómom žije. A to je ako keby taký ten nesúlad a nespolupracovanie všetkých tých strán spolu, tak to je také, že same sa to proste nikdy nevyrieši, same sa to od seba nikdy nezlepší. Musím povedať, že my sme dostali takú šancu, ako Rómovia nielen na Slovensku, ale aj v mnohých ďalších krajinách, aby sme trošku odprezentovali to, čo v podstate ako keby funguje v rómskej problematike. A myslím si, že by bolo veľmi nevhodné nespomenúť veľmi dôležitú organizáciu, veľmi vhodné ako dlhoročného donora tejto témy, a to je pán Soros a Sorosova organizácia, ktorá si nepochybne akože asi od 90. rokov proste zastupuje úlohu najväčšieho akože teda darcu k tejto téme a vôbec ako v posunu, vôbec ako k nejakému rozvoju emancipačnému, tak ako nadácia Otvorenej spoločnosti Observer Open Society Institute v Budapešti prispel ako veľkým dielom k nejakému posunu k lepšiemu u rómskej ako menšiny. Nielen na Slovensku, ale celkovo ako si myslím, že v európskej, minimálne v strednej a akože východnej Európe. A práve tento donor, práve pán Soros, aj v posledných rokoch, keď už vlastne sme boli členmi Európskej únie a jednoducho sme mohli byť v situácii, že teda už nepotrebujeme jeho pomoc na rozvoj nejakej občianskej spoločnosti a menšinové a neviem akej, mohli sme sa spoliehnuť na Európsku úniu, tak on sa ako keby na nás nevrálne zabudol, ale ešte ďalej podporuje a pokračuje v podpore, možno v inej forme, ale pokračuje a napríklad spustil také dva veľké projekty, ktoré sa implementujú možno v 5 krajinách zatiaľ, ale majú potenciál, aby sa rozšírili v budúcnosti a teda to sú zamerané na to, aby
aby vlastne hlavne Rómovia mali prístup k európskym fondom. Tu je niekoľko druhov aktivít a asistencie, ktorá sa vlastne ponúka Rómom cez tieto projekty. Od budovania si kapacít, aby proste boli schopní a vedeli, ako manažovať projekty, ako si jednoducho pomôcť, aby si zvyšovali vzdelanie celkovo vo všeobecnosti, aby mali prácu cez tieto projekty a aby si zlepšovali tie životné podmienky, zdravotné a tak ďalej. Je to proste také celé komplexné, prepojené. A stále vymýšľajú proste tí ľudia, ktorí pre neho pracujú, nejaké ďalšie a lepšie a prepracovanejšie projekty. A taký novší trošku je vlastne zameraný presne na to, že vymieňať si skúsenosti z tých dobrých praktík, ktoré vlastne v tých rôznych krajinách bežia. A anglický názov je trošku komplikovaný, ale v princípe ide o sieťovanie starostov. Starostov nie len rómskych iba, ale proste všetkých starostov na Slovensku a v tých ďalších 5 krajinách, ktorí jednoducho majú rómske komunity vo svojich obciach a ktorí riešia nejaké problémy. Takže v princípe to vyzerá tak, že jeden starosta si výborne poradil s nejakou bytovou problematikou. O 2 dediny ďalej sa starosta s tým trápi niekoľko rokov, takže jednoducho cez tento projekt je priestor si vymieňať tieto skúsenosti a učiť sa navzájom a jednoducho naozaj zlepšovať konkrétne proste tú situáciu Rómov. Môžem povedať ešte taký svoj nejaký vlastný osobný zážitok ešte z takého nejakého detstva. Vyrastala som síce v rómskej rodine, som vychovaná tak, že v podstate do nejakých 4 rokov som asi hovorila iba stále po rómsky. Vychovali ma starí rodičia, lebo otec bol na vojne. Keď som sa narodila 2 roky, som ho v podstate spoznala ako keby v takých 3 rokoch. Som si ho tak začala uvedomovať. A mama išla hneď po pol roku do práce, lebo proste rodičia stavali dom, potrebovali peniaze, takže vlastne ma vychovala stará mama. A hovorí som po rómsky, takže ja som s tým nemala problém, proste som si bola vedomá toho, že som Rómka, že hovorím po rómsky. Pamätám si veľmi dobre, že síce som sa po slovensky naučila rýchlo, ale pamätám si presne chvíľky, keď som chodila do školy a aj keď som ako keby učivo chápala dobre, naučila som sa veľmi rýchlo čítať, písať, ale nerozumela som významu niektorých slov. A dosť dlho mi to trvalo. A vlastne hovorím to preto iba o tom, že to také, že mi to bolo cudzie, že mi to trvalo niekoľko rokov, kým som naozaj pochopila, precítila tú slovenčinu, že to bolo niečo cudzie, aj keď som sa možno ako do nej dostala celkom v pohode potom postupne, ale cítila som sa taká cudzia tomu a pritom som naozaj mala tú výhodu, že som oproti iným deťom nemala problém s učením, že som bola výborná žiačka. Potom to išlo tak nejak postupne a v obci, kde som vyrastala, nás je takých ako keby väčšia polovica akože dediny sme Rómovia. A minimálne moja rodina nemala nikdy akože nejaký výrazný problém s nerómami. Boli sme, dá sa povedať, že takou váženejšou rodinou kvôli proste povahe, chovaniu a vôbec akože výchove starých rodičov, ktorí teda dávali svojim deťom. Takže si nás ako keby aj nerómovia vážili a hlavne to boli považovaní za takú normálnu, pracovitú a akože celkom slušnú rodinu. A hlavne tam išlo o tú pracovitosť a poctivosť. Takže toto bol nejaký základ, ktorý ja som doma dostala. Takže ako keby nebol dôvod, prečo by som sa mala cítiť nejakým spôsobom menej cenná, alebo ja neviem, ako nejaká iná, hej, že som vyrastala nejakým spôsobom takto, nie v nejakých výrazne dobrých ekonomických podmienkach, ale nemôžem povedať, že by sme žili nejakým spôsobom ako nejak veľmi chudobne, alebo že by sme strádali. Aj keď možno boli nejaké obdobia, že som si to sama zažila. Boli také rôzne, keď sa možno akože otcovi menej darilo v práci, ktorú robil v tom čase. Ale tak ako nejak považujem svoju rodinu za nejakú takú možno lepšiu strednú proste triedu. A hlavne chcem povedať to, že moji rodičia mali ledva dokončené základné vzdelanie, ale nejakým spôsobom boli osvietení a už aj starý otec a jednoducho vedeli, že vzdelanie je dôležité a mám 3 mladšie sestry a my sme nejakým spôsobom dostali sme od rodičov automaticky jednoducho podporu finančnú, ale aj takú nejakú morálnu v tom, že teda musíme mať stredné školy, alebo teda videli, že chceme sa učiť, chceme študovať, tak nás tam podporovali, nebol problém. A potom, keď prišla na otázku, na rad teda akože riešenie vysokých škôl, tak to bolo samozrejme takisto normálne a snažili sa nám pomáhať a aj sa to podarilo. Vrátim sa, ale akože to bol ten taký proces domu. Ale ja som sa potom dostala napríklad akože na strednú školu, kde som bola jedinou Rómkou skoro na celej strednej škole. A tam som si to začala uvedomovať trošku. Nemali mi prečo dávať pociťovať, že by som bola nejaká iná, ani som to nejakým spôsobom nezažila. Ale nejak som nevedela sa trošku jeden čas akože uplacírovať,
videla som, že sa mi celkom na tej škole darí, že ma teda berú. Nemala som problém proste priznať sa ani k Rómom, ktorých som stretla náhodou v meste a bola som s nejakými neromskými kamarátkami. Hej, vždycky som otvorene povedala, že proste hovoríme doma po rómsky. Niekoľko mojich dobrých kamarátiek bolo aj u nás doma, takže to nikdy nebol problém. Ale ja som tak vo vnútri cítila, že nemám ako keby vysporiadaný ten vzťah ako k tým takým chudobnejším a jednoducho akože Rómom, ktorí žijú teda napríklad v osadách a tak ďalej. Lebo aj keď my sme, naša dedina teda osadu nemala, ale keď sme prechádzali autobusom do mesta alebo niečo také, tak sme proste niekoľko osad vždycky akože museli prejsť. Jednoducho som videla, alebo u lekára som sa s takýmito ľuďmi stretávala, takže som ako mala ten kontakt. A nevedela som mať taký ten postoj, že čo. A nepáčil, ale cítil, akože nebol taký, že neutrálny. Ja som to nejakým spôsobom v sebe hľadala. Ale určite som cítila, že mi to nepríde správne, keď som počula nejakých Rómov, ktorí ako keby boli na lepšej úrovni a nadávali. Keď nadávali, alebo keď boli takí, že nepríjemní, alebo proste necitliví k tým ľuďom. Že mne to nebolo príjemné. Hej? Že som sa s tým ako keby vo vnútri nevedela stotožniť a neprišlo mi to fér. Že to tak je. To bolo v období, keď som mala možno nejakých 13, 14, 15 rokov. A potom sa stala taká vec, že ešte na základnej škole, na strednej som vlastne bola možno v prvom ročníku, ale bolo to ešte taký ako keby odkaz mojej bývalej triednej učiteľky zo základnej školy. Poslala mi takú akože zbierku poézií, tuším, to bolo od pána Bangu alebo od koho. A v súčasnej dobe som videla asi v televízii jeden z prvých rómskych magazínov, ktorý ukazoval študentov na katedre rómskej kultúry v Nitre. A to bol ako keby taký moment, že vo mne akože niečo zavislo a som si povedala, že aha, to som vôbec netušila, že také niečo existuje. Začala som sa to viacej zaujímať, zistila som si informácie a nejakým spôsobom som začala v sebe pociťovať, že ale ja chcem viacej vedieť o Rómoch, ja chcem viacej vedieť, kto sme a ja chcem viacej vedieť alebo robiť teda veci, ktoré by mohli pomôcť. Že postupne to nejak tam akože vzniklo a začala som jednoducho si po tejto akože linke hasáňať informácie a vlastne akože som mala taký nejaký viac menej jasný cieľ. Nakoniec som skončila aj som vyštudovala teda na katedre rómskej kultúry sociálnu prácu a tam som spoznala akože mnohých Rómov, okrem teda mojej rodiny a takých akože z rôznych ako z rôzneho rodinného pozadia, že som sa stretla s mnohými ľuďmi, ktorými som predtým ako ani som nesnívala, teda že niekedy stretnem napríklad študenta z rómskej rodiny alebo teda adoptovaného Róma, ktorý vyrastal v nerómskej rodine a hovorím o tom preto, že tie rozdiely sa ukazovali akože na tých ľuďoch. Ale to bola stále tá akože slovenská reality, že vlastne to boli len Rómovia v rámci Slovenska. Ale už tam som to videla presne počas toho vysokoškolského štúdia, že síce boli Rómovia napríklad na tej katedre rómskej kultúry, ale niekedy som mala pocit, že keby to mohli nejakým spôsobom zmeniť, tak by si možno vybrali práve nerómsku akože identitu. Hej, že im to nebolo komfortné a neboli s tým úplne stotožnení, že teda sú Rómovia. A brali to tak, že za tých chudobných, za tých menej vzdelaných, za tých špinavých sa musia hanbiť, čo som si už ani ako keď som bola nevzdelaná a nedospela, tak nemyslela, že to je ten správny postup. Som to nejakým spôsobom tak cítila a som rada, že som dostala akože potom aj vzdelaním, aj tým, že keď som o pár rokov, tak dospela k tomu názoru, že áno, toto bol ten správny postup, že to tak nie je. Ako človek sa nemá cítiť viny za niekoho zlú ako negatívnu situáciu. Hej. A hlavne, ale keď už s tým chce niečo robiť, tak ju maximálne môže spoznať, pochopiť, naučiť sa o nej niečo a snažiť sa niečo zmeniť. Vlastnými skutkami, vlastnou prácou, vlastným štúdiom a tak ďalej. No a potom som cez to štúdium, ja som bola taká, že veľmi zvedavá. Mne nestačilo chodiť iba do školy, ja som sa prihlásila do všelijakých ďalších kurzov. Bola som účastníčkou napríklad takého, že mediálneho kurzu pre mladých Rómov, potom som jeden taký všeobecný vzdelávací program mala cez jednu takú nadáciu, ktorá sa volá Inforoma. A práve tá Inforoma síce už teraz nefunguje, ale ona mi dala výborný základ akože na strašne veľa vecí do života. Hlavne motiváciu som tam získala, rozšírila som si obzory. A práve cez stretnutia v Inforome, to bol tiež taký medzinárodný projekt pre mladých Rómov, som mala možnosť príklad vycestovať na takéto nejaké semináre, tréningy, konferencie. Takže tam som videla. A aj prvá cesta vlastne bola taká, že ako keby na Balkán. A tam som akože zrazu prišla na konferenciu, kde bolo možno nejakých akože zástupcov 30 krajín, na jednoducho niečo cez 200 Rómov. A to bol taký môj prvý stret s tým, že čo je to akože tá rómska identita. A
a že aké je to úplne iné a jak to bolo. Pre mňa to bolo také príjemne, že tam som pocítila, že ako keby medzi tými medzinárodnými Romami sa naozaj cítim ako Romka, že tam to môžem tak slobodne povedať, že to cítenie je naozaj podobné, že tí ľudia sa nesnažia niečo zakryť, nehanbia sa za to, že to naozaj prežívajú a hlavne ukázali dôvody, hlavne ukázali spôsob, ako jednoducho sa naozaj za to nehanbiť a viacej si za tým akože hrdo povedať a si za tým hrdo povedať, že áno, som Rómka, jednoducho žijem v tejto krajine, ale som Rómka, je to proste moja prvá identita. To ostatné samozrejme akceptujem, rešpektujem, žijem podľa zákonov Slovenskej republiky, napríklad ako v mojom prípade, ovládam jazyk, ako mám rada aj kultúru, mám rada aj krajinu, ale v prvom rade som Rómka a tak to proste ostane navždy. Takže na tých nejakých akože medzinárodných fórach som toto v podstate akože sebe upevnila, že je to fajn. A ten pocit spolupatričnosti som naozaj akože mala skôr na tých medzinárodných stretnutiach, lebo tam to je úplne iné, ako keď sa stretávame so slovenskými Romami. Platí to aj doteraz. A je to asi aj tým, že... ale to nevyčítam tým Romom. Myslím si, že to práve súvisí s tou politikou, ktorá tu bola, že teda bola asimilácia, že jednoducho nebolo v móde rozprávať rómsky a hlavne Rómovia, ktorí vyrastali, žili v mestách, tak sa proste ako za účelom, aby sa prispôsobili majorite, tak proste ten jazyk potlačili, prestali ho nejakým spôsobom ako podávať do ďalších generácií a jednoducho v súčasnosti ako naozaj proste veľmi, veľmi nízky počet rómskych kvázi intelektuálov hovorí ako aktívne rómskym jazykom. Kdežto na tých medzinárodných fórach je to absolútne normálne. Tam to je jedno, či je to človek úplne že z osady, alebo vzdelaný vysoko, nejaký doktor v nejakej vysokej pozícii, tak tú rómčinu ovládajú a naozaj si to proste ako držia na takej dôležitej pozícii a idú potom, aby proste ten jazyk ostal stále živý a aby sa používal. A vidíme to aj na tom, že na tých medzinárodných fórach je vždy prítomné tlmočenie do rómčiny a že teda ľudia majú, kto to chce, tak proste môže všetko odprezentovať v rómskom jazyku. Ak to, čo chce povedať, vie povedať po rómsky. Čo je veľmi dôležité, na Slovensku to až také bežné nie je. A teda tí ľudia na Slovensku, a príde im to normálne, čo si myslím, že je smutné, že sme dotlačili ako keby Rómov žijúcich na Slovensku k mysleniu, že lepšie je nepriznať sa k tomu, že som Róm, lepšie je sa tváriť, že som ako keby úplne taký istý ako neróm, lebo proste byť Rómom je hanba. Je niečo ponižujúce, niečo škaredé, niečo nepríjemné. A tak ďalej. Takže toto, čo dáva tá slovenská realita, do ktorej situácie stavia Rómov, nie je naozaj nič dobré, podľa môjho názoru, v súčasnej dobe. Naozaj to vyzerá tak, že sa nemôžeme spoliahnuť na nikoho, že nemôžeme nikomu veriť. Kdežto vonku, aj keď je to možno len deklaratívne, možno, že ešte aj medzi tými komisármi sú nejakí rasisti, že to vážne nemyslia, a čo je veľmi pravdepodobné, ale napriek tomu aspoň tie politiky a tie verejné prejavy, to ich vystupovanie, mnohí si dávajú pozor a snažia sa akože dať taký pocit, že tí Rómovia sem patria, aj keď samozrejme vieme, aké proste boli situácie v mnohých západných krajinách, napríklad vo Francúzsku, čo sa riešilo v Anglicku a tak ďalej. To nikto nepopiera, ale to presne súvisí akože s tou pozíciou, ktorú Rómovia majú doma v tých národných krajinách a záleží od toho, akože do akej miery sa ich potom tá národná krajina vie zastať, alebo dať nejakú tú správu, tú message, akože tej inej členskej krajine, že toto si zase nedovolujte, ale toto sa nikdy nestane. Hej, že proste žiadna krajina zatiaľ nerobila to, že toto sú ale občania našej krajiny a majú možno ekonomické, neviem aké problémy, poďme to spolu nejakým spôsobom riešiť, priznávame, že aj my sme niečo zanedbali a tak ďalej. Jednoducho nevidím ten diel zodpovednosti ani tej istoty. Hej. Každý by sa toho najradšej zbavil. A bohužiaľ to vyzerá tak, že keby mohli, tak naozaj by sa nás zbavili najradšej úplne. To je o tom, že jednoducho Slovensko nemá takú úroveň, aby si uvedomilo, že čokoľvek vymyslí, je tu pre ľudí a nie pre politikov. A tým pádom sa musí snažiť robiť ako keby ďalšou aktivitou, ďalšou nadstavbou aktivity a iniciatívy, aby to tým politikám ľudia v lokalitách pochopili. Rôzne. Jednoducho, keď ja
nevidím tú snahu na politickej akože úrovni a vôbec na vládnej úrovni, že aby sa oni dávajú jednoducho do života zákony a vôbec rôzne smernice, usmernenia, neviem čo, ale potom už nikto ako keby nemyslí na tých ľudí, aký to má naozaj reálny dopad na ich životy, čo to s nimi robí a tak ďalej. Napríklad ako keď, dobre, komisia nás síce prinútila, ako keby, lebo vyslovene to bolo prinútila, to nebolo tak, že slovenská vláda to prijala pozitívne a s otvorenou náručou, tú tvorbu tej národnej stratégie, ale urobila to, lebo museli. Ale žiadne kroky k tomu, aby to nejakým spôsobom prezentovali aj verejnosti, aby dostali aj verejnosť do povedomia, že o čom to je a prečo to je dôležité. Jednoducho, že sa to týka naozaj ako keby takého nejakého pozitívnej situácie potom celej spoločnosti, tak toto chýba. A absolútne nikto na to nemyslel, že jednoducho toto je veľmi dôležitý článok. Prečo jednoducho zainteresovať aj verejnosť a meniť názory a meniť vlastne ako pohľad na tých Rómov. Hej, že to cez tú tvorbu vysvetliť, že sme sa dostali do také situácie. Jednoducho už naozaj musíme robiť reálne kroky, ale hlavne nechceme nechať pocit v tej majoritnej spoločnosti, že toto je iba na úkor ich. Že naozaj sú stále tí Rómovia v tej pozícii, že všetko sa im prepečie, všetko dostanú zadarmo, lebo proste sú to Rómovia. Toto je strašne scestný, strašne chorý názor. A aj keď akože sú určite situácie, kedy ľudia majú dôvod si to takto akože vysvetliť, tak si myslím, že je to veľmi plitké, veľmi povrchné. A jednoducho nemyslím si, že nejakí takí vrcholní predstavitelia by s týmto mali byť spokojní, že by jednoducho mali byť ticho a že vlastne nerobia nič, nemenia to. Hej. V podstate akože vždycky sú radšej také, že hlava do piesku, keď už je poľba, keď už majú svoje mandáty naplno, keď sú zvolení, vtedy sa už co vidíme niekoľko rokov, že proste naozaj to je jedno ako orientácia v tej vláde, ale jednoducho všetci robia to isté. Ako náhle sú vo svojich pozíciách, tak už na sľuby zabudnú a jednoducho robia si tie svoje proste tvrdé veci, ako jednoducho čo majú dopredu nalinkované. Zabúdajú na to, že je to o ľuďoch a že aj medzi tými Rómami majú nesmierne veľa voličov a že jednoducho to je nezanedbateľné proste počet ľudí v ich krajine. Akože ja nevidím ani súlad nejakým spôsobom, ako keby také stotožnenie, a to sa vrátim ešte späť k tej dekáde začleňovania rómskej populácie. Tam sme mohli ako aktivisti zažiť situáciu, že v niektorých krajinách ako keby vrcholní predstavitelia, priamo ministri poviem, napríklad konkrétny príklad ako v Srbsku, tam sme nemali pocit, že proste, a neboli to úradníci, boli to naozaj že ministri z 3 ministerstiev, tak zástupcovia 3 ministerstiev, ktorí prišli na takéto stretnutie. A jednoducho ako naozaj predstavovali ako konkrétne kroky a plány, ktoré jednoducho ich ministerstva pripravili na ten celý rok. A v zápätí my sme ako Slovenská republika prebrali predsedníctvo po tejto krajine a vtedajšie ako keby vládna garnitúra vtedajšia bola tak negativisticky nastavená proti aktivitám tretieho sektora a vôbec celej tejto iniciatívy, že sme boli považovaní a označení verejne v médiách za najväčších akože nepriateľov a vyslovene proste prstom na ľudí, že vy za to môžete, že táto dekáda nefunguje. Takže napriek tomu, že to bola vládna iniciatíva, že vláda sa podpísala pod jej realizáciu, tak napriek tomu sa veľmi vysoký predstaviteľ akože nevštítil toho, aby to proste do médií povedal, že jednoducho rómski aktivisti sú zodpovední za jej nefungovanie. Takže takto sa potom ale veľmi ťažko akože mení nejakým spôsobom povedomia, pretože tí ľudia, ktorí sú pri moci, tí by mali a samozrejme ešte aj nezávislé médiá, tí by mali proste meniť mienku, hej, na rôzne akože oblasti spoločnosti, nielen na Rómov, ale keď proste ani médiá, ani tí bežní ľudia nevidia, že by sa nás politici zastávali, aby naozaj presvedčili väčšinu krajiny, že jednoducho síce tu problém je, ale riešime ho seriózne, nie iba sľubami a nie potom represiami, tak ako a čomu majú ľudia veriť? A to je jedno, či sú to Rómovia alebo nerómovia. Hej. Takže ja si nemyslím, že to je. A to je presne o tej serióznosti a zodpovednosti, ktorú tí politici na seba berú a majú. A nevidím ja žiadne pozitívum ani žiadne svetielko v tejto oblasti. Ja som totižto mala možnosť ešte v bývalej práci na nadácii spoločnosti byť prítomná pri tvorbe možností, ako neziskovým organizáciám ponúknuť
zvyšovanie si kvalifikácie, alebo proste vôbec celkovej kapacity na to, aby fungovali ako na výbornej úrovni, ako občianske jednoducho organizácie a nielen ako robili bežné projekty, ktoré sú dostupné, ale jednoducho, aby aj ovplyvňovali tvorbu politik. A nastala situácia, že bol strašne slabý záujem o túto nástavbu, ktorá sa tým akože aktivistom ponúkala. Že v podstate sme ako keby veľmi nutili ľudí, aby do tohto išli. Hej. Kdežto v iných krajinách sme videli, ako potom ľudia jednoducho ako keby doslovne, že skočili, veľmi radi sa naučili to, ako sa robia politiky, lokálne, národné, medzinárodné a vydobili si lepšie pozície aj v rôznych medzinárodných a neviem akých inštitúciách. Prípadne sa dostali do situácie, že sú priamými partnermi medzinárodných inštitúcií a jednoducho berú ich, akceptujú ich a majú potom aj v zápätí lepší prílev ako finančných prostriedkov, ktoré nie sú viazané len na nejaké akože oficiálne granty, ale aj na iný typ podpory. Hej. Kdežto na Slovensku toto nikto nevyužil. Lebo stále padáme na tom, že ja nemám kvalifikovaných ľudí medzi rómskymi aktivistami, ktorých proste vedia robiť alternatívu tvorbe zákonov napríklad. Hej. Že my sme sa nedostali akože nikdy do situácie, že máme návrh občiansky, ktorý síce najmeme si právnikov, prepracujú ho, dajú ho do legislatívnej podoby, ale my sme za tých, 20 rokov, alebo koľko sme vlastne po revolúcii neprišli do stavu, že by sme naozaj my ako zástupcovia rómskej akože menšiny niečo takéto proste priniesli, hej, komplexnejšie. Ja som, to bolo 11 roku 2003, som len tak náhodou niečo hľadala na internete a našla som inzerát. Naozaj to bola vtedy náhoda. Našla som inzerát na možnosť zúčastniť sa na stáži alebo na univerzite v Gráci, alebo na univerzite v Manchestri, na jazykovej stáži v rámci projektu Romlex. Tak som si tam pozerala viacej informácie, napísala. V tom čase som ja žila v Londýne, to už bolo po skončení univerzity. A vlastne som napísala, odpísala som teda, zareagovala som na ten inzerát a asi za nejaké 3 dní som dostala odpoveď, že mám výborné akože životopis, referencie a že či by som mala záujem byť na stáži 3 mesiace v Grácii. Tým, že ja som žila v Londýne a nejak sa mi nechcelo vrátiť sa do Strednej Európy, tak som sa spýtala, či by som nemohla tú stáž robiť v Manchestri. A to ešte práve, že tí ľudia privítali, tak som dostala pozvanie, teda kontrakt a potom ako keby o pár mesiacov som nastúpila na stáž. Ten Romlex projekt bol taký veľmi komplexný a dokonca do toho bola zapojená ešte jedna dánska univerzita, už si nepamätám presne, ktoré mesto, to nebolo až také podstatné. Tá Manchesterská univerzita mala svoj diel na tom projekte a Graz robil tiež niečo iné, ale ten základný princíp bol o tom, že lingvisti spolupracujúci na tom projekte vypracovali veľký dotazník a ten dotazník sa v podstate akože nahrával v rôznych krajinách európskych a potom sme to prepisovali a jednoducho je z toho databáza, ale v konečnom dôsledku ten projekt za tých 10 rokov má takú podobu, že jednoducho ja si viem porovnať akože rôzne rozdiely v nárečiach. Nielen medzi krajinami, ale aj v rámci krajín. V rámci krajín a je tam aj slovná databáza, aj nejaké ďalšie interaktívne mapy. Jednoducho sú tam aj historické akože veci, ako jednoducho Rómovia sa pohybovali pri tom presune z Indie cez rôzne krajiny do strednej, západnej Európy. Že veľmi zaujímavý, veľmi náučný akože projekt, ktorý v čase, keď som tam prišla, tak jednoducho ako bol v tých začiatkoch. Robila som na tých prvotných fázach, bola som tam nejaké 4 mesiace. A potom vlastne ako sa dopracoval do toho štádia, že teraz sa dá veľmi dobre ako používať. Používajú ho hlavne akademici v rôznych... Neviem, či na Slovensku si ho vôbec niekto všimol. Ďalšia vec. Ale viem, že jednoducho, ak sú na zahraničných univerzitách aspoň malé nejaké katedry alebo aspoň inštitúty ako romologické, romistické, tak ten projekt akože dosť veľmi často akože používajú na svoju činnosť a jednoducho študenti sa z toho môžu naozaj veľa naučiť. Takže v podstate toto bola tá moja činnosť s pánom Matrasom, s celkom uznávaným ako lingvistom, ktorý okrem toho, že teda robí lingvistické veci aj mimo rómskeho jazyka, zaoberá sa aj špeciálnymi jazykmi, ktoré už vlastne ani nie sú ako keby zachovalé alebo prítomné, tak on ešte mal tú skúsenosť, že vlastne spolupracoval s medzinárodnými aktivistami rómskymi dlhé roky a má veľmi slušný prehľad ako o takom, po anglicky, že movemente, akože nejakom ako keby
posunie, obrodenie, emancipácie akože rómske menšiny v európskom kontexte a aj to mi pomohlo strašne veľa sa zorientovať v tejto oblasti, že vlastne aj tieto informácie mi on akože posunul a ponúkol. V podstate po tej stáži ja som mala takú možnosť, zase som videla príležitosť, prihlásila som sa, vybrali ma, tak som začala študovať na Stredoeurópskej univerzite v Budapešti. To vlastne bol novovzniknutý program, volal sa, že Roma Access program, bola to taká kvázi prípravka pre Rómov, ktorí už vo svojej krajine skončili minimálne bakalárske štúdium. Chceli by študovať ešte v zahraničí, ale ako nemali dostatočnú kvalifikáciu v angličtine alebo nevedeli sa ešte presne rozhodnúť, že v akom odbore, tak na toto v podstate pripravila tá univerzita prípravný program v spolupráci s nadáciou otvorenej spoločnosti, teda z Open Society Institute. Oni nás podporovali ako finančne a jednoducho 10 mesiacov som strávila na tomto programe, kde som si ja vybrala štúdium medzinárodných vzťahov európskych štúdií plus tou angličtinou. A práve aj cez tieto štúdia som potom ešte mala možnosť ako zúčastniť sa nejakých ciest, robiť si nejaké práce, nejaké štúdia, zase získať nové vedomosti, nové poznatky o inštitúciách, trošku sa lepšie zorientovať aj v činnosti medzinárodných ako neziskových organizácií a tak ďalej. A prečo to spomínam? Spomínam to hlavne preto, že potom v rámci toho pobytu bola taká špeciálna záležitosť, to je, že letná škola. Tá univerzita má skoro každý rok letnú školu. A jeden taký ako keby garant toho celého projektu, profesor Stewart, ktorý pôsobí na University of London, College of London, tak on je takým garantom tej letnej školy v Budapešti. On každé 2 roky pripraví program, v rámci ktorého je teda aj romistika, romológia jednoducho ako prítomná a tam prídu akože pozve vždycky nejakých významných lingvistov, študenti sú oslovení, doktoranti, výskumníci jednoducho sa môžu prihlásiť. Bola som asi 2-krát na takéto letnej škole a tam som sa zase aj s Jaronom, ale aj s ďalšími lingvistami stretla, mala možnosť zase získať nejaké ďalšie poznatky a vidieť posuny v oblasti v štúdiách, ako čo sa týka rómskeho akože jazyka. A vidieť ešte vlastne aj taký ďalší akože veľmi dôležitý posun, ktorý nastal aj v tejto oblasti a to bolo to, že oni sa tak ako keby zjednotili, všetci títo akože výskumníci, lingvisti, ale aj antropológovia, sociológovia z niekoľkých veľmi dobrých ako európskych univerzít. A pred 2 rokami vznikla taká vec pod záštitou Rady Európy, ale vlastne je to spoločný projekt aj s komisiou a je to také ako keby, že európska sieť rómskych štúdií. Ono to ani nie je akože fyzicky niekde etablované, je to ako keby len oni sa stretávajú, kde je to potrebné, oni si vždy určia nejaké miesto. Každý ten profesor, ktorý je členom, má tam ako keby nejakú správnu radu, vždycky majú nejaké témy, ktoré riešia, majú nejaké výročné stretnutia, publikujú hlavne. Ale je to jednoducho tak ako keby zastrešujúca organizácia pre ďalšie programy, letné školy, univerzitné projekty a tak ďalej. A ja som akože v tomto vidím akože takú, ako je dobre, keď to proste niekto koordinuje a keď niekto sa zaoberá aj týmto, čo veľmi vítam ja tento projekt. Každopádne som s nimi v nejakom užšom kontakte, spolupracujeme, dokonca práve Rómsky inštitút bude toto leto s časťou tejto siete zorganizovať konferenciu na Slovensku. Uvidíme, ešte to nie je ako nejak detailne rozpracované, ale je tam perspektíva, že sa spolupráca ešte aj v tejto oblasti rozvinie a že konečne nastane priestor, aby sme to možno odprezentovali aj slovenskej verejnosti, slovenským Rómom v trošku väčšej miere, lebo viem, že inštitúcie, ktoré sa zaoberajú romistikou na univerzitách, asi o tomto projekte vedia, boli oslovené. Ale k verejnosti sa to nejak veľmi zatiaľ nedostalo, že nie je to niečo také, že o čom sa teda vie a do čoho sa môžu aj ďalší ľudia zapojiť. Pevne dúfam, že ešte aj o 120 rokov sa budú ľudia budú rešpektovať nejaké ako možno morálne a nejaké také akože etické zásady. To je pre mňa najdôležitejšie. Nie politika, nie biznis, ale zachovať si možno ľudskosť, slušnosť, zodpovednosť, nejakým spôsobom akože naozaj dobrý charakter, nebyť sebecký, myslieť na iných, tak ja dúfam, že ešte že teda empatia a solidarita budú aktuálne a normálne aj pre ľudí o 120 rokov. A
A dúfam, že budú v situácii, kedy to bude tak normálne, že nebudú rozmýšľať nad tým, prečo by mali pomáhať slabším.